Ahoj, mám tu pre teba rýchlu mobility rutínu na každý deň. Začíname otváranie knihy. Pôjdeme 5 krát na každú stranu. Štartovná poloha, nohy sú pokrčené v pravom úhle. Urobíme rotáciu krku a hrude. Čiže ešte raz, toto je štartovná poloha. Urobíš takýmto spôsobom rotáciu, hlavu položíš na zem, pozeráš sa len do plafónu a potom pôjdeš nad hlavu a zavrieš to celé. Pôjdeme 5 krát, druhá strana potom. Čiže ešte raz, nohy pokrčené v pravom uhle, jedna ruka drží kolena zatlačené dolu. Otvoríš knihu a pomalinky zatváraš a šúchaš tú ruku po zemi, čo najbližšie sa dá. Odtiaľto ju šúchaš po zemi nad hlavou a zavrieš pred sebou. Pôjdeš 5 krát na každú stranu, skontroluj, či sú kolená vo výške bedier. Dobre, 5 a 5. Druhú polohu máme sfingu a sfinge budeme robiť flexie, extenzie 10 krát. Lakte máš pod ramenami. Ak máš zlý pocit v krížoch, posun si lakte doprečie od ramien. Dobre, budeme robiť 10 krát flexiu, extenziu a 10 krát túto rotáciu. Brada je nad ramenami, pozrieš sa dozadu, chceš zapojiť čo najväčšiu časť chrbtice pri týchto rotáciách, pri tých flexiách, extenziách ide len krk. Ďalej máme stretch hamstringu, vyložíš si nohu na stôl, dáš si ruky prekrížené na ramená, budeš trčiť zadok dozadu a ako náhle začneš predklon, tak priťahuješ špičku. Dobre, všimni si, čo robí chodidlo vyloženej nohy. Pritiahneš špičku, ty sa predkláňaš s vystretým chrbátom, čiže trčíš zadok dozadu, nevyhrbíš sa v tom predklone, ty si zvol svoj rozsah pohybu. Prvá je chrbtica, trčíš zadok dozadu, ruky prekrížené na ramenách. 8-8. Potom robíme takúto externú rotáciu bedra. Opäť si vyložíš nohu na stôl, daj si tam niečo mäkké, aby ťa netlačil členok a budeš robiť opäť s neutrálnou chrbticou. To je chrbtica, kedy je hrudná chrbtica vystretá a budeš robiť 8 predklonov. Zadok sa opäť trčí dozadu. A ty sa s vystretým chrbátom snažíš predkloniť nad lítko. Každý jeden máme individuálny rozsah pohybu a rozdielnú mobilitu v bedrách a vlastne všade. Čiže ty si tam určíš svoj rozsah pohybu. Prvý je chrbát. Ak to bude len úplne mierne naklonenie dopredu, 10 stupňov, tak je to tvoj dnešný rozsah. Preto je to denná mobility rutina. Rob to každý deň a uvidíš, čo sa stane za rok. Dobre, čiže 8 krát na každú stranu. Potom gaučový stretch. Daj si niečo mäkké pod koleno a vyložíš si nohu, môže byť vyložená aj o stenu. A dáme si prednú nohu o trošku ďalej, ako je pravý uhol. Pôjdeme 6 krát. Budeme sa snažiť opierať dozadu o stenu, to je tá prvá štartovná poloha, to je táto, panva je podsadená týmto smerom, tlačíš koleno do zeme a vyťahuješ sa nahor a opieraš sa dozadu o gauč alebo o stenu. Druhá poloha je, keď pretláčaš boky dopredu a chceš si sadnúť na pätu. Toto pôjde 6 krát dopredu, dozadu, potom vymeníš druhú nohu, čiže držíš minimálne 5 až 10 sekúnd tu, drž to dlhšie, aby si tam vedela uvedomiť všetky tie detaily. A potom preniesieš a držíš tu. Čo tu je teda ešte raz dôležité, podsadená panva, vytiahneš sa hore do plafónu, tlačíš to zadné koleno dolu do zeme. Tá panva, ten sklon panvy je veľmi dôležitý. Potom pretlačíš boky dopredu a chceš si ako keby sadnúť na prednú pätu. Čiže obidve polohy sa považuje za jedno opakovanie, urob 6 na každú stranu. Rob to každý deň.